Bude ako nebolo. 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 A čo bolo lepšie, plávanie či bicykel? Plávanie bolo hrozné, prvý som hľadal strašne, potom som chytil tempo a bolo to fajn. Na bajku doteraz fajn, ale už začínam cítiť, že trošku odchádza sila. Swirl. Perfektne, perfektne. Nie som ani unavený, mám taký pocit. Na to, že som stával o 4 ráno. Dobre bolo, včera sme si dali, potúžili sme sa, maličký doping a dneska ideme na to. No. Posledný kopček a už iba beh. Chceš si sa na beh? Ale hej. Dobre, ale aké miesto to vidí zatiaľ, si prvá, takže obhají. Dúfam, že to udržím. How do you feel before finish? I was very good at cycling and very good at swimming, but running was too hot, so I'm slow. Okay. I'm a bit slow today. But anyway, the weather is great. Yeah, Raboman first time. Yeah, you will see me again. Yeah. I'm a big fan. Bude ako nebolo.
dneska to boli. Teplo, došlo, ale stále sa to oplatilo a stalo za to, takže na zdravie. Tréning. Samozrejme, bude ako nebolo. Bike bol krásny, prostredie krásne, všetko super. No, bežala som s detičkami, ma čakali všetci, takže paráda, super. Keby sa niekto spýtal, že prečo sa sem stále vraciaš, tak môžeš nám povedať, že kvôli čomu? Víš co, asi 2 věci nebo 3 věci. První, jako výborná trať, prostě je to krásný plavání dole, pak přes ty huty, to prostě nemá chybu tady, jo, 17 metrů. Když se běží na tu Brestovou, tak běží v horách, není to po rovině, není to po asfaltu v horách, je to nádhera. No, potom ta after party tady, prostě atmosféra perfektní, no a třetí věc, potkáváš ty lidi tady, jo. Na bicykli som si asi mal dať viacej nejakého magnézia, tam som dostal krče, tam som veľmi vykrčoval, asi všade, kde sa dalo. A potom už ten beh, celý čas som asi hore kráčal ako na hanbu. Ale tak tu som. Je tady skvělá parta organizátorů, to musím je pochválit, ti jsou úplně úžasně skvělí. Tímto jim chci poděkovat, že takhle nás podporujou a že nám pomáhají. Ako sa čapuje tento rok? No parádne ako vždy. Regeneračné, nefiltrované, nepasterizované, dobrý ejlik a samozrejme aj na poctu Peťa Šperku sme aj ujca doniesli, keď je tu toľko dobrovoľníkov a horskáčov, ktorí ho poznali, aby mali takú peknú spomienku na neho. Orava boli veľmi.